Z vydavateľstva Taktik pozdravujeme všetkých vyučujúcich biológie na druhom stupni. Radi by sme vám predstavili našu edíciu pracovných zošitov Hravá biológia pre 5. až 9. ročník. Tieto pracovné zošity postupne odhaľujú zákonitosti živej prírody, ktoré bezprostredne ovplyvňujú život človeka. Prispievajú k formovaniu vzťahu k živej prírode, rozvoju ekologického myslenia a správania, či k nadobudnutiu dôležitých návykov pre zachovanie zdravia. Pre žiakov, ktorí majú o biológiu hlbší záujem, sú pripravené aj rôzne kreatívne, rozširujúce úlohy. Hravá biológia pre 5. ročník je venovaná poznávaniu prírody v celej jej kráse a rozmanitosti. Žiaci spoznajú ekosystém lesa, polí, lúk, vodných tokov či vysokohorského prostredia. Naučia sa poznávať lesné dreviny či kvitnúce byliny. Oboznámia sa s kolobehom vody v prírode či svetom pod hladinou vody. Všetky úlohy sú zamerané na rozvoj medzipredmetových vzťahov a rozvíjajú čitateľskú gramotnosť a samostatné myslenie. Žiaci priraďujú názvy živočíchov k ich podobám, hľadajú chyby v popisoch živočíchov a skúmajú ich charakteristické znaky. Na záver každej témy žiaci nájdu stranu na zopakovanie a precvičenie učiva. V pracovnom zošite Hravá biológia pre 6. ročník sa žiaci oboznámia s pojmom život v jeho rozmanitých podobách, od mikroskopického pohľadu na stavbu ľudskej bunky, cez stavbu rastlinných štruktúr a tiel bezstavovcov, až po život v ľudských sídlach. V téme vnútorná organizácia tela organizmov prenikneme aj do sveta vírusov a baktérií a objavíme tajomstvá života vo včelom úli. Spoločne zistíme, ktoré živočíchy sú v okolí ľudských obydlí žiadúce a ktoré sú nežiadúce a oboznámime sa s ich charakteristikami. Súčasťou zošita sú pestré úlohy na overenie učiva vo forme 8 smeroviek, úloh pravda-nepravda, kukučieho vajca či pojmové mapy a doplňovačky. Pracovný zošit Hravá biológia pre 7. ročník je venovaný vnútornej stavbe tiel stavovcov s dôrazom na našu vlastnú telesnú schránku. Žiaci spoznajú zloženie a fungovanie jednotlivých telesných sústav živočíchov, obehovej, pohybovej či dýchacej, možnosti ochrany stavovcov, ale aj kompletnú stavbu ľudského organizmu a spoznajú zásady zdravého životného štýlu. Úlohy v pracovnom zošite otestujú vedomosti i pozorovacie a rozlišovacie schopnosti žiakov priraďovaním fotografií živočíchov v ich rôznych štádiách k správnemu druhu. Doplňa ich znalosti o kožných ochoreniach a starostlivosti o kožu, či o darovaní krvi a poškodeniach zraku či sluchu. Hravá biológia pre 8. ročník je primárne venovaná životnému prostrediu organizmov a pútavým témam, akými sú dedičnosť a genetika. Žiaci sa oboznámia so špecifikami organizmov, akými sú fotosyntéza či rôznymi druhmi rozmnožovania či vylučovania. Téma prenos genetických informácií otestuje znalosť pojmov súvisiacich s dedičnosťou. A v téme starostlivosť o prírodné prostredie si precvičia lokalizáciu národných parkov i vedomosti o chránených živočíchoch. Biológia to nie sú len rastliny, živočíchy či ľudia. Jej súčasťou je aj neživá príroda, ktorú tvoria minerály, horniny či skameneliny. To všetko nájdeme v Hravej biológii pre 9. ročník. Vďaka pracovnému zošitu žiaci preskúmajú sopky, vyskúšajú si úlohu turistického sprievodcu naprieč slovenskými jaskyňami, vydajú sa na cestu dejinami od Prahôr až do Štvrtohôr a zoznámia sa s národnými parkmi a náchranenými krajinnými oblastiami. Úlohy typu vysvetlí rozdiel či vysvetlí pojem nielenže preverujú získané poznatky, ale taktiež pobádajú žiakov k formulácii vlastného názoru. V zošite opäť nechýbajú rôzne doplňovačky, krúžkovačky, hádanky či iné netradičné úlohy. Hravé biológie pre 5. až 9. ročník tvorivo obohatia vaše vyučovacie hodiny. Tešíme sa, že budeme ich súčasťou. Prajeme vám ešte krásny deň.